modlíme sa. Prosíme ťa, všemohúci Bože, nauč nás vždy správne zmýšľať, aby sa naše slova a skutky zhodovali s Tvojou vôľou. Skrze nášho Pána Ježiša Krista, Tvojho Syna, ktorý je Boh a s Tebou žije a kráľuje v jednote s Duchom Svetým po všetky veky vekov. Mene Otca i Syna i Ducha Svetého. Milosť nášho Pána Ježiša Krista a láska Boha Otca i spoločenstvo Ducha Svetého nech je s vami všetkými. Keď Ježiš počul o smrti Jána Krstiteľa, odobral sa odtiaľ loďkou na pusté miesto do Samosu. Ale Ježiš im povedal, nemusia nikam chodiť, vy im dajte jesť. Oni mu vraveli, nemáme tu nič, iba 5 chlebov a 2 ryby. On im povedal, prineste mi ich sem. Potom rozkázal, aby si zástupy posadali na trávu, vzal 5 chlebov a 2 ryby, pozdvihol oči k nebu, dobrorečil, lámal chleby a dával učeníkom a učeníci zástupom. Všetci jedli a nasýtili sa, ba ešte nazbierali 12 plných košov z vyšných odrobí. A tých, čo jedli, bolo asi 5 000 mužov, okrem žien a detí.